Co říkáte na ten bod? Je to málo? Je to tak akorát za ten zápas? Je to určite málo. Pri všetkej úcte k Zbrojovke, k tomu týmu, k tomu klubu, bod je dneska málo z dnešného zápasu, pretože Zbrojovka není v optimálnej forme. My sme sa už dostali na nejakú vlnu víťaznú, keď sme mali z 2 zápasov vlastne 6 bodov. Chceli sme to dneska potvrdiť, vyvíjalo sa to dobre, ale bohužiaľ to nedopadlo. Z vašeho pohledu mrzí vás hodně ta situace, kdy jste nedokázali ubránit závor, odkopnout balón, respektive proč to vlastně nešlo teda odklidit někam pryč? Tak mrzí to hodně, teraz nad tým človek rozmýšľa a premýšľa, čo by urobil inak, ale v tú chvíli je to situácia, dá sa povedať ako standardní situace, je to out supera, ktorý bránime v krídelnom prostore 2-2. Môj záložník vlastne vybiehal z našeho vápna, ja som ho dorážal. V momente, kedy sa dostal ich back na moju úroveň, tak mu to vlastne zhodil tomu backovi, on si to prvým dotykom nabral do prostoru, ktorý sa vytvoril za mnou. No a potom to už bolo ťažké ho chytiť. Ešte som mal trochu pocit, že má moc prostoru na to najít to finálne riešenie, že sme tam nevystúpili. Tak som to videl na ihrisku, možno, že na videu to bude vypadať úplne inak, ale bohužiaľ sa to stalo. A inkasovali sme z toho dosť lacnú bránku, ktorá nás stála 2 body. Já se přiznám, že na dálku z té tribuny nemám úplně představu. Tam nešlo to odkopnout ten balón z toho závodu, třeba od přední tyčky, nebo někdo nějak propadl, někdo z toho odrazilo, nebo co tam vlastně bylo? No, po tej situácii vlastne ten back, po tej autovom vhadzovaní si to ten back naváděl, nikto na ňu nevystupoval, s tým, že mal hlavu hore a snažil sa niekoho najít ve vápne. Trefil bohužiaľ pro nás ich hráča, ktorý to tam jenom kopnul do našej prázdnej brány. Naši 3 obrancovia, tuším, stáli už v bráne. Nezachytilo sa to, no, takže mohli sme určite preto udelať víc. Ale neudělali jsme. Šanci jste měli dost vepředu, chyběl důraz nebo přesnost nebo klid z vašeho pohledu? No z môjho pohľadu by som povedal, že všetky 3 veci. Hlavne presnosť. Čo si vybavujem z prvého polčasu, tak tam mal Santiago s Rejom dobrú akcii. Keď sme to tam bohužiaľ netrafili do brány. Potom aj v druhom polčase tam boli nejaké závary, ale nič sme tam nevyriešili do toho druhého gólu. Myslím si, že kebyže sme dali druhý gól, tak by sa to celé ukľudnilo a zdárne by sme ten zápas doviedli do víťazného konce. Jak jste vy za kabinu vnímali to, že hrajete před majitelem, před jeho osobním názorem? Nijak. Ja osobne som nad tým rozhodne nerozmýšľal ani pred týmto zápasom, ani pred zápasom s Prostějovom. Nechcem hovoriť za ostatných, neviem, ako pracujú s týmto, aby sa vysporiadali, že je to majitel. Já se asi ještě zeptám na fanoušky, protože choreo bylo na obou 2 stranách, byli slyšet. Stačili jste to nějak vnímat eventuálně, nebo jak vůbec to vnímáte celkově během toho zápasu? Určite to vnímame. Ďakujeme im za podporu. Vnímame to, že každým domácim zápasom to ide nahoru a nahoru z ich strany. Dneska predviedli pekné choreo. Takže im ďakujeme. A dúfame, že budú naďalej fandiť. Ještě nějakou otázku? Minulý týden jsem se ptal trenéra, vždycky hrajete v sobotu 10:15, hrajete jako první, v drtivé většině, pokud hrajete domácí zápas.
Je ti to příjemnější a celkově kabině je příjemnější, že hrajete prostě před tím soupeřem, víte na čem jste a můžete ho dostat takhle pod tlak? Povedal by som, že toto sa ešte nerieši. Je 7 zápasov do konca, nebo 6 už po dnešnom. 18 bodů 6. To znamená 18 bodov v hre, takže to si myslím, že ešte nie sme v takej fázi, aby sme riešili, jestli hrajeme první nebo hrajeme až potom. Mne osobne tie ranné zápasy moc nevyhovujú, pretože človek sa chystá celý týždeň, jak takticky, tak kondične na niečo, na čo potom musí vstávať o 7 ráno, takže to není úplne príjemné. Osobne mám radšej zápasy odpoledne o 2, o 3, o 5, ale s tým sa musí asi každý vysporiadať sám. Já bych se zeptal, jestli v přípravě na tento zápas bylo něco výjimečného, jako že to je derby, výjimečný derby Zbrojovka tady, jestli to bylo nějak zdůrazněné a jestli na place to bylo vidět, že to je Zbrojovka, jestli jste měl dojem, že to je skutečně manžel, který je gigant fotbalový, že chtěl hrát postup, nebo to byl nějaký průměrný souboj? Určite sme sa na to pripravovali. Bolo to pripomínané hráčom niekoľkokrát, že je to derby vzhľadom k geografickej polohe, povedzme, a že tým, že Zbrojovka je tradičný klub, ktorému sa teraz síce nedarí, ale stále je to väčší klub od nás. Takže sme sa na to pripravovali, áno. Na hřišti to bolo taky vidno. Či už to bolo, čo sa týka podpory od fanúšikov. Zbrojovka taky měla slušný kotel, ktorý síce nefandil, ale bol slyšet. Tak na hřišti mi to prišlo, že to bolo docela zodpovedné a takticky na dosť vysoké úrovni. Niektoré tie zápasy v našej súťaži sú hore-dole a niekedy to dopadne 3-3, dajme tomu, alebo včerajší zápas Líšne 5-4. Dneska mi to prišlo, že to bolo jednou gólem. Takže bylo to cítiť, že ten klub má nejaký takový jako ambice a že je to právě. Určite áno, každý zápas. Sice ja sa priznám, že Zbrojovku asi v horšej forme a proti Zbrojovke a vždycky, keď sme hrali, tak bolo cítiť. Dneska bolo cítiť, že je nervozita na ich kopačkách, že sú pod tlakom, nemajú to asi jednoduché. Ale aj napriek tomu je to určite vidieť a cítiť, že Zbrojovka je, jak říkáte vy, gigant druhej ligy. Ještě bych se vrátil, Pavel říká, že na to ještě je čas, ale taky říkáš, že ještě se nesoustředíte, nemáte jako jeden terč, prostě ta Dukla není jeden terč teďka pro vás, není to ten soupeř, kterýho si hlídáte. Je to jeden terč, ale môže to byť kontraproduktívne sústrediť sa na Duklu a na jej výsledky. My sa musíme sústrediť sami na seba. Mohlo by to byť iné, kebyže dajme tomu máme 5 bodov náskok, takže tú Duklu si hlídame, ale teraz sa musíme dívať sami na seba, vyhrávať tie zápasy v prvom rade a potom sa môžeme ako druhý krok dívať na to, jak hrala Dukla. Jasně. Myslel jste to tak, že Zbrojovku jste ještě v horší formě neměli jako z těch zápasů, že je v nejhorší formě, co jste Zbrojovku potkávali? Bohužiaľ pre nich by som povedal asi, že áno. Ale to je jenom čiste môj subjektívny pocit. Dobre. Ještě někdo nějakou otázku? Tak, končíme. Díky.